Ahoj. Ahoj. Však je tu krásne. Nádhera. A ja to mám od svoj Poďme na tú stranu? Počkaj, veď ešte toto musím, tieto dole ísť. Čo je? Krásne je to. Také cestičky. Malé. No, teraz už mám iba 26 sekúnd. Aj auto rýchlo. No. Nám zväčšil cestu, alebo čo popadali skaly. Tady to.